Ahojte, opäť vás vítam na kanáli Parfum Plus. Dnes sa spolu pozrieme na novinky, ktoré sa nachádzajú na stránke parfumplus.sk alebo .cz. Sú tu konkrétne 3 pánske novinky a 2 dámske novinky, takže poďme na to. Dnes začnem ako prvými dámami, pretože dámy majú prednosť a mám tu prvú vôňu číslo 391. Táto vôňa je veľmi kvetinová, veľmi svieža. Obsahuje veľké množstvo citrusov, ako je citrón, pomaranč alebo mandarinka, ale taktiež obsahuje aj nejaké ovocie, ako napríklad broskyňa, jablko, jahoda, jasmín, rúža, teda tie dve posledné boli kvety. A rozhodne môžem povedať, že tu cítim nejaké kvety, cítim tu citrus, vonia naozaj veľmi sviežo, takže ak máte radi veľmi svieže, jarné, letné vône, tak toto bude určite niečo pre vás. Toto je, povedala by som, že až moc svieža vôňa, takže ak máte naozaj radi svieže vône, tak toto bude skvelé. Tá vôňa je veľmi príjemná. Mne sa táto vôňa veľmi hodí napríklad na leto k moru, pretože mám pocit, že tie kvety tomu dodávajú taký šmrnc, takú ženskosť a je tam veľmi cítiť teda jasmín, takže ak máte radi jasmínové vône, táto vôňa bude rozhodne pre vás. Voní veľmi príjemne, je relatívne dosť silná, takže myslím si, že aj tá výdrž bude veľmi dobrá a nie je taká vtieravá, je veľmi príjemná a ženská. Ako druhú tu mám vôňu číslo 392 a táto vôňa sa líši od tej predchádzajúcej tým, že je o moc sladšia, je veľmi vanilková a ovocná. Sú tu, myslím si, že maliny. Voní to naozaj veľmi žensky, veľmi sladko. Povedala by som, že vhodnejšie skorej na jar a leto. Rozhodne to nie je taká tá sladká, ťažká vôňa na zimu. Voní to veľmi príjemne. Táto mne osobne voní teda o niečo viacej, pretože je teda taká, nie je taká svieža, je taká sladšia. A povedala by som, že toto je vôňa, ktorú si môžu dovoliť naozaj všetky ženy akéhokoľvek v podstate veku. Možno ešte by som sa skorej prikláňala k tým mladším. Je veľmi príjemná, veľmi prenikavá. Myslím si, že toto bude voňať aj veľmi dobre mužovi. Ja sa na to môžem spýtať. A táto vôňa sa klasifikuje medzi kvetinové, ovocné, čo musím úplne súhlasiť. V tejto na rozdiel od tej predchádzajúcej cítim teda viacej toho ovocia ako tých kvetov. Tá predchádzajúca 391 bola viac taká kvetinová a svieža a táto je taká kvetinovo-ovocno sladká. Môžeme sa pomaly presunúť teda na pánske vône a tieto mám dneska 3 a ukážem vám asi tú, ktorá mi voní úplne najviac. A táto vôňa pre mňa predstavuje opäť mladého muža a táto vôňa je neskutočne sexy, príde mi, že to je asi najviac sexy vôňa, ako som kedy cítila a je to teda vôňa 257. Je fakt neskutočná, obsahuje ananás, bergamot, citrónovú verbenu, levandulu. Rozhodne áno, veľa je tu napríklad mach, rúža, je tu veľa kvetov, je tu veľa ovocia, ale napriek tomu tá vôňa si myslím, že je vhodná pre nejakého sebavedomého, mladého proste muža. Povedala by som, že táto vôňa kombinuje nejakú tú silu, ale zároveň tú jemnosť toho muža. Neberte ma v zlom, toto nie je rozhodne vôňa, ktorá by nevoňala mužsky. Je to asi tá najviac mužsky voňajúca vôňa. Ja ju zbožňujem a môj priateľ ju teraz nosí stále, pretože toto je niečo neskutočné. Viem si ju predstaviť na rozhodne každom type alebo každej vekovej kategórii mužov, ale myslím si, že taktiež si ju môžu dovoliť aj mladí páni. Je naozaj veľmi, veľmi príjemná, veľmi sexy a veľmi mužská. Táto vôňa je proste skvelá. Potom tu mám vôňu 255 a táto vôňa ma neskutočne prekvapila. Nečakala som, že mi bude voňať až tak, ako mi vonia. Je to vôňa, ktorá sa rozhodne hodí viac na staršieho pána, vyspelejšieho pána. Nie je to taká mladá vôňa, takže rozhodne pre mladšie ročníky rozhodne nie. Táto vôňa obsahuje veľa škorice, veľa zázvoru, veľa kože. Je to naozaj veľmi príjemná, sexy pánska vôňa, ktorú by som ale rozhodne odporúčila a teda vyspelejšiemu pánovi. Voní veľmi dobre, veľmi sofistikovane, zároveň sexy, veľmi čisto a tak teplo. Povedala by som, že táto vôňa voní veľmi tak otvorene, tak privítavo, že no proste veľmi dobré. Rozhodne si ho viem predstaviť na nejakom 50-tníkovi, možno aj vyššie, ale voní aj mne veľmi príjemne. Je to rozhodne sofistikovaná, vyspelá vôňa, ale zároveň teda má niečo v sebe, čo voní naozaj tak príťažlivo. Ku ženskej vôni číslo 392 bola vytvorená táto pánska vôňa, je to v podstate taký pánsky ekvivalent a je to číslo 256. Táto vôňa mi z všetkých tých troch voní asi najmenej, je veľmi korenistá
a veľmi sladká zároveň. Ja tu cítim niečo ananásové, možno karamel, vanilku. Je to vôňa, ktorá sa tak jemne vymýka štandardu tých klasických pánskych vôní. Tu nie je cítiť taká nejaká čistota, je to velice hrejivá vôňa, ktorá teda obsahuje kardamón, fialku, métu, ale napríklad aj ananás, melón alebo šalviu. A rozhodne to je zloženie, ktoré nie je úplne tradičné a to aj dodáva takú tú inú stránku tej vône. Je veľmi zaujímavá, je veľmi príjemná, rozhodne si nemyslím, že je to vôňa pre mladších pánov, je to skorej vôňa pre istú kategóriu mužov, rozhodne to nie je taký ten parfém, ktorý objednáte a bude voňať každému. Myslím si, že toto je taká trošičku iná vôňa, možno pre pána, ktorý sa chce odlišovať a je veľmi príjemná, ale nie je taká svieža, nie je taká klasicky pánska. Je veľmi sladká, veľmi príjemná, rozhodne teda by som povedala, že toto je vôňa, ktorá nebude sedieť úplne každému, je to veľmi špecifická vôňa, na druhú stranu mne zároveň veľmi vonia, je proste iná a ja som úplne za takéto iné, zvláštne, povedzme, že vône, ktoré sa vymykajú tomu štandardu, takže toto je vôňa veľmi zaujímavá. Ak ste muž, ktorý rád experimentuje alebo ktorý má rád iné vône, tak táto vôňa bude určite pre vás. To už by bolo pre dnešok všetko z tých noviniek parfémov, ktoré som vám chcela ukázať. Nezabudnite odoberať tento kanál, lajkovať video, napíšte nám kľudne komentár a taktiež si nezabudnite zapnúť upozornenia, to je taký malý zvonček niekde tuto dole, aby ste boli notifikovaní vždycky, keď pridáme nové video a budeme vás inšpirovať ďalšími novými vôňami a možno nejakými novými kategóriami, aby ste sa mohli inšpirovať, aby ste mohli možno nájsť niečo nové, ak niečo hľadáte. A ja už vám dneska ďakujem za sledovanie, majte sa krásne a vidíme sa na budúce.